Dobré ľudia, máme tu video, na ktoré ste dlhšie čakali, ohľadom ktorého ste mi písali hlavne na Instagrame. A toto video sa bude sústrediť na najnovšiu verziu nášho TradingView indikátora. Čo ste ma však vcelku prekvapili, bolo to, aký záujem bol o tento indikátor, lebo úprimne som to nečakal. Momentálne máme viac ako 21 aktívnych používateľov v rámci prvého mesiaca od publikovania, keď si to tak zoberiem, alebo mesiaca a pol. Čo je absolútne skvelé a pre tých z vás, kto pozerá na toto video prvýkrát, tak určite spomeniem to, že keď si pozrete na mojom YouTube kanále videa, tak to nájdete vlastne pred mesiacom som publikoval video, ako vyzerá prvá verzia, tá úplne základná tohto indikátora, kde bola iba tabulka. Následne pribudli ďalšie indikátory a podfarbenie, čomu sa venujem vlastne v tomto druhom videu. A teraz v treťom videu sa pozrieme na to, ako ten indikátor momentálne vyzerá, aké má funkcii. A teraz v tomto momente tá verzia 3 už je za mňa plnohodnotná, preto sa navyšovala pochopiteľne aj cena toho indikátora, lebo tí ľudia, čo mi verili v začiatku, samozrejme mali lepšiu cenu, ako to vždy býva, tak proste pokiaľ si kupujete niečo, čo ešte nie je dokončené, čo začína, ale máte dôveru v rámci toho človeku, že doklepe ten projekt úplne najlepšie ako vie, tak vždycky dokážete tento projekt kúpiť za lepšiu cenu. Čiže poďme sa pozrieť teda na to, koľko momentálne tá spolupráca stojí v rámci toho daného indikátora. Pokiaľ by ste chceli tento indikátor, ktorý uvidíte vo videu, začína vždycky cenou a možnosťou, ako si to zakúpiť. Link na túto stránku Buy Me a Coffee budete mať tu v rámci toho YouTube videa. Dokážete si to zaplatiť samostatne, či ste iba tento indikátor skrz jednorázovú platbu. Ako som hovoril, tak sa navyšuje. Pokiaľ si budete tento produkt zakupovať, je tam poličko, kde vložíte váš TradingView username, teda užívateľské meno na TradingView, a plus môžete dať nejakú províziu človeku, cez ktorého ste sa o tom dozvedeli. Čiže je tam možnosť zadať ešte aj meno človeka, cez ktorého ste sa o tomto videu dozvedeli, a ten človek odo mňa dostane takú menšiu pozornosť, pochopiteľne. A druhá varianta je pre tých, ktorí už videli aj v rámci YouTube naše video o Discord Tools. A v rámci Discord Tools máme uvoľnený taký membership alebo také členstvo pre ľudí, ktoré sú samostatné jednotky. To členstvo stojí $50 mesačne, neobsahuje žiadnu podporu, žiadne diskusné miestnosti, obsahuje len naše nástroje, aplikácie, servery, monitorovacie, všetko vlastne nájdete v tom videu Discordu na mojom YouTube kanáli, s tým, že ako bonus, tak pre tých 20 ľudí, nakoľko je to limitované, tak tí 20 ľudia odo mňa dostanú takisto ešte aj prístup k tomuto indikátoru. Čiže poďme sa pozrieť na ten indikátor. Takto momentálne vyzerá jeho finálna verzia. Verzia 3. Nevylučujem, že v budúcnosti tam niečo pribudne alebo nie, ale nakoľko TradingView má takisto určité limity, tak pravdepodobne pokiaľ budem pridávať ďalšie aktualizácie a tak už to bude musieť ísť ako druhý indikátor, lebo ako som spomenul, TradingView má takisto limity, čo všetko môžete dať do jedného indikátora, koľko funkcií, koľko optimalizácií v rámci nastavení a tak ďalej. A ja už som momentálne na hrane s tými limitmi v rámci tohto indikátora. Čiže pokiaľ si ten indikátor naparujete, tak uvidíte niečo takéto na grafe. Pokiaľ nie ste familiárni s tými základnými vecami, ktoré tu sú, tak zase opäť pozrite si najprv prvé video, potom si pozrite druhé video, ktoré je V2. Nájdete to u mňa na YouTube kanále pod videami, alebo si môžete nájsť zoznamy TradingView, hej, je to absolútne v pohode, nájdete tam informácie o tej tabulke, nájdete tam informácie o tých podfarbeniach a jednotlivých indikátorov, ktoré tam boli predtým. Začnem teda tým, čo sa zmenilo v tejto verzii, a potom si pozrieme komplexne všetko ohľadom tohto indikátora, čo by som vám chcel povedať a tak ďalej. Prvá vec, čo sa zmenila, tak bol tam prechod na novú verziu kódu, lebo takisto ten Pine Script, ktorý používa TradingView, má určité verzie kódu. Staré verzie kódu sa snažia, aby ľudia nepoužívali, aby prechádzali na nové. Čiže prešiel na pozadí ten script
optimalizáciou, čo sa ale prejavilo napríklad na užívateľských nastaveniach, vám môžem ukázať. V rámci užívateľských nastavení tuto zmizli farby, ktoré tu boli predtým, už sa nedajú tu nastaviť, tak ako ste videli vo videách predtým, ale nastavujú sa tuto v týchto inputoch. Hej? Čiže to je jedna zmena. Ďalšia zmena, čo je, tak v tých nastaveniach tu je checkbox na display EVT a FIB, hej, to je, znamená to display, zobraziť Elliotove vlny a Fibonacci retracement. Tuto konkrétne to momentálne nie je vidno, čiže ja to nejak preklikám, či to bude na nejakom páre momentálne vidno, alebo nie. Možno tuto, keď si to znížim, tak to bude vidno predtým. A ja som si to nevypol, som si to OK, nevadí. Hej, tu vidíme Elliotky. A ja vám chcem ukázať práve Fibonacci retracement, hej, a je to vidno tu, lebo to je nejaký novo zalistovaný coin, hej, tak sa zalistoval, vypumpil. Ja opäť používam OKX v rámci tohto YouTube videa, lebo to je burza, kde primárne sa nepohybujem, netradujem a nesledujem veci na grafe, čiže mám tu naimportovaný zoznam kompletne nových vecí, aby tam neboli nejaké skice odo mňa, ale tu vidíme, tu je Elliotku a tu vidíme, tu sa nám automaticky po dokončení tej piatej vlny vytvoril Fibonacci retracement. Hej. Čiže nejaké úrovne, kde by sme to mohli v podstate, do akej úrovne by sme to mohli longovať. V rámci toho Fibonacci retracementu opäť je to plne manažovateľné v tých daných nastaveniach. Hej. Čiže absolútne si môžete tie hranice zmeniť. Ja som tam nastavil hranice, ktoré používam ja alebo ľudia u nás v skupine. Pokúsim sa ešte teda pozrieť, že či to tu nájdem niekde. Či by som vám to v rýchlosti ukázal. To sa napríklad nevytvára. Viete, ako to býva zrovna, keď potrebujete natočiť niečo rýchlo na video, tak to tam nie je. Každopádne mali ste možnosť to vidieť tam, kde som vám to ukazoval v rámci toho prvého páru. Dobre, ja tým asi úplne páliť momentálne čas nebudem. Poďme sa pozrieť celkovo teraz, jak si robím ten market scan. Aha, hovorím, páliť čas tým nebudem a teraz krásne mi to hneď som sa preklikol na ktorom je to vidno. Hej, čiže tu máme napríklad určité Elliotky, ktoré sa zakončili, išli do korekcie. A v rámci tej korekcie tu to môžete vidieť bielým, ja to priblížim, určité línie, pokiaľ sa dal ten coin shortovať. Prvá línia, druhá, tretia, štvrtá. Hej, a v rámci týchto línií ten Fibonacci je nastavený práve tuto dole nastavenie. Ja som tam nastavil základné línie, ktoré my používame. My sa sústredujeme na povedzme vysokú pravdepodobnosť menších pohybov. A využívame prípadnú leverage a na to, aby sme si určili risk reward ratio v dolároch, lebo podľa mňa veľa traderov robí veľmi veľkú chybu, keď ide po tradoch a iba si povie, že mám dobré risk reward ratio, hej. A to risk reward ratio si fixne iba v percentách, že raz môže stratiť, čo ja viem, 1% a môže získať 2%. Ale v skutočnosti raz prepáli 5 dolárov, druhýkrát získa 2 doláre, hej, a nemá to fixné práve na tú dolárovú hodnotu, čiže toto je jedna vec, ktorú by som vám rád zdelil. Pokiaľ riešite risk reward ratio, uvedomte si, že pokiaľ tradujete aj v základnej base, ako v základe s dolármi alebo s USDT,
tak je dobré pri tom risk-reward ratio sa zamysleť aj na to, že by malo byť fixne v USDT. Čiže vám je potom, pokiaľ máte pomer toho risk-reward ratio dobrý, tak vám je potom jedno, že či ten pohyb je, čo ja viem, minus 1% alebo plus 2% alebo minus 2% alebo plus 4%, lebo na každý obchod napríklad môžete strátiť, ja neviem, $25 a môžete získať $50 tým pádom konštantne, pokiaľ máte dobré predikcie, tak budete v pluse. Čiže pokiaľ ste o tomto neuvažovali, určite si to zapíšte niekde bokom, lebo táto informácia pri tomto indikátore vám môže byť veľmi, veľmi nápomocná. Dobre, teraz sa pozrieme celkovo na tie veci, ktoré tu máme. Prvá vec, čo je, tak je tabuľka. Tu som spomínal, ako som spomenul v tom prvom videu, ktoré som publikoval pred mesiacom. Čo by som k nej povedal, je to, že tá tabuľka obsahuje určité stĺpce. Vysvetlíme si. Maj znamená môj momentálny timeframe. Teraz som na denkách, čiže to budú denky. Keď sa prepnem, tak sa by ten maj prepne na 5 minútovky. Hej, ten stĺpec je identický. Potom máme all ako všetky, minutovky, 5 minutovky, 15 minutovky, hodinovky, 4 hodinovky, denky, hej, to je asi zrejme. A následne máme stratégiu, tá stratégia má momentálne takéto hodinky, čiže na niečo čaká. Takisto pri all vidíte hodinky, tie hodinky znamená čakám na niečo. Tuto môžete vidieť, že EMA je na všetkých týchto časových úsekoch, na všetkých týchto timeframe-och, v uptrende, čiže zelená. Preto tu máme vlastne na všetkých timeframe-och zelenú, lebo na všetkých týchto timeframe-och, ktoré sledujeme, je momentálne silný uptrend. To znamená, že pokiaľ budem shortovať, musím si dávať strašný pozor, hlavne na menších časových úsekov, ako sú minutovky, 5 minútovky, lebo na väčšine časových úsekov je silný uptrend. Teraz sú situácie. Ten uptrend môže pokračovať, alebo sa môže otáčať. Na to vám slúžia zase ďalšie funkcie tohto indikátora, o ktorých si povieme neskôr. To isté tu máme pre MACD. Pokiaľ je MACD v plusových hodnotách, teda je v nejakom uptrende, alebo prípadne je nad tým priemerom, tak tam máme zelenú guličku. Pokiaľ naopak je pod tým priemerom, pod tou nulou, tak tam máme červenú guličku. Následne máme RSI. RSI, ako náhle je v moc, ako by som to povedal, ako náhle je v moc nakúpenom štádiu, čiže na vrchole to RSI sa pohybuje v tých vrchných hodnotách, tak tu máme červenú. Pokiaľ je zase v tých spodných hodnotách, tak tu máme zelenú. Hej, čiže pokiaľ by som si teraz vlastne chcel zverifikovať, čo určite je aj pre vás dobré, ako si verifikovať to, že ste tomu porozumeli, tak môžem si sem pridať indikátor a napíšem si RSI, hodím si ho sem na graf. Hej, tu si pozriem moje nastavenia, napríklad RSI, RSI, Long, High, Low, mal by som ich mať teda, ale toto nie je úplne RSI, ktoré chcem. OK, povedzme, že toto bude OK. Teraz si to musím nastaviť tak, som to mal podobne, že? Každopádne to teraz momentálne nespravím. Length 14. Tým, že vlastne tu nemám. Tu nemám to RSI, ktoré potrebujem. Jo, toto vyzerá sľubnejšie. 14 length, hej, a teraz tu je napríklad nastavené ako prekúpenie.
na 70 a prepredanie na 30. Keď sa pozrieme na náš, tak RSI line bude podobná, 70-30 a tu je 60,62 a 39,94, čiže povedzme, že 40, OK. Takže môžeme si to nastaviť nejak takto. A tým pádom, keď sa pozrieme momentálne na 5 minútovku, tak by mala byť neutrálna, hej, lebo je v strene. 5 minútovka, neutrálna. Keď sa pozriem na 15 minútovku, tak bude tuto hore červená. Jo, lenže my tu máme tú líniu troška nižšie, ja som tam zadal celé číslo. Že keď sa pozriem, čo je na hodinovku, hej, tak zase máme červenú. Čiže je dôležité, aby ste pochopili toto. Môžeme sa pozrieť, to máme RSI, hej. Dokonca na 5 minútovke teraz začína stúpať. Tu už to, tuto ešte nevidím. Neviem prečo. A každopádne 4 hodinovka, hej, zase máme to vyššie. Máme to červené. Dobre, teraz sa pozrieme vlastne na to MACD. MACD máme. Ja si to zväčším, nech to je lepšie vidno. Teraz vidíme, že MACD by malo byť zelené na 4 hodinovke, na 4 hodinovke zelené, na 5 minútovkách by malo byť červené, na 5 minútovkách je červené, hej. Presne to nám odzrkadluje to MACD. Potom, čo tu máme EMA, EMA pochopiteľne vidíme, tu je zelená, hej, čiže v podstate ten cross tej rýchlej je vyššie, ako keby tej pomalej. Zase je to vec, ktorú máme plne manažovateľnú tu, čiže EMA21 je momentálne vyššie ako EMA55. Zase je to manažovateľné nastavenia, vidíte to tu v tej danej tabulke, že na všetkých časových úsekov, ktoré tu monitorujeme, je momentálne ten daný uptrend, či je stúpajúci trend. Inak, čo sa týka tejto tabulky, pokiaľ by sme došli do toho, že tuto budú všetky zelené, tak tuto sa nám objaví nápis long alebo short podľa toho, že či ten trend je naozaj super silný alebo nie. Na toto by som povedal ešte zase bacha. Keď sa tam objaví long a sú tam tri zelené, tak to neznamená, že bez hlavy skáčem do longu. Znamená to, že je tam silný, silný uptrend, do ktorého sa na menších časových úsekov, menšie časové úseky sú pre mňa od minúty až po 10 minút, môžem naviesť. Pri väčších časových úsekov už to zase taká pravda nie je, lebo tam už sa ten trend zase môže postupne začať stáčať. To isté sa môže stať aj na tých väčších časových úsekov, preto je dôležité kombinovať tú tabulku s tým, čo vidíte na pozadí toho grafu, s tým, čo vidíte na tom danom grafe. Hej, tento indikátor vznikol pre ľudí, ktorých mám v skupine, ktorí majú kompletnú trading akadémiu ako tradovať na základe tohto indikátora a na základe aj tých stratégií, ktoré používame, čo sú Elliotove vlny a plus samozrejme nejaké tie doplňujúce algoritmické veci ako napríklad tieto indikátory. Čiže poďme sa pozrieť teda na ďalej, čo to tu máme ďalej. Tabulku sme si vysvetlili, poďme si vysvetliť pozadie tieto farby. Máme tu M, M znamená MACD. Máme tu R, R znamená RSI. Máme tu občas niekde B. B znamená Bollinger Bands. Hej. Čo sa týka tej tabulky, ako som povedal, tá tabulka je skvelá na menších časových úsekov. Od minúty do 10 minút dáva mi to povedomie, ako to vyzerá na ďalších časových úsekov. Viem sa rýchlo rozhodovať aj napríklad, keď tradujem na 5 minútovkách alebo povedzme aj na troška väčších 15 minútovkách, tak vidím, čo sa deje na minútovkách a 5 minútovkách, mám to vlastne približené bez toho, že by som používal x obrazoviek a viem na to reagovať včas, napríklad keď ja berem nejakú pozíciu a ten trend sa začína otáčať, takže si zoberiem profit napríklad skôr alebo si ho prípadne poistím nejakým trailing take profitom alebo stop lossom, hej.
Čiže, čo sa týka toho pozadia, teraz, to pozadie je za mňa skvelé na hodinovkách až weekly, na väčších časových úsekoch, rozhodne mi to dáva smysel sledovať, ako vidíte, tuto napríklad podfarbenie, tu vidíme, že kompletne MACD, RSI, Boring Bands a všetko bolo v súlade, že nič to netlačilo smerom nadol, čiže tam bola veľká pravdepodobnosť na bullish pohyb, takisto tu máme cross na EMA, hej, Candelier Exit sa takisto switchol do tej plusovej situácie, čiže tuto bolo veľmi skvelé naberať tú pozíciu na 5 minútovkách sme momentálne, čiže je super, že to vidíte aj takto. A teraz toto vidíme nejaký pohyb a začalo nám to klesať. A tu už vidíme, že už to tlačí RSI napríklad dole. RSI to tlačí dole a tu sa pridalo aj MACD. A celé sa nám to podfarbilo do červená. To znamená, že napríklad tento pohyb tu. Poďme od toho crossu. Hej. Keď ukážem prstom na monitor, vy to neuvidíte na videu. Okay. Čiže tuto vlastne máme ten cross a kebyže to bereme od toho crossu a bereme to po exit, tuto na tom candelier exite, kedy sa nám to už v podstate dotklo už tu, alebo to bereme po to podfarbenie, hej, tých exitových prvkov je tam viacero, tak je to plus 10%. Hej, zase na druhej strane, OK, môžeme sa baviť o tom, že či by sme išli aj tuto, nám to začalo červená, či by sme išli do shortu. Ja by som úprimne nešiel, lebo som na menších časových úsekov a testuje sa EMA, počkal by som na retest EMA, ktorý ako prebehol, ale proste neprepalila sa EMA nadol, takže by som to nešortoval v tejto situácii absolútne vôbec, aj keď to mám podfarbené na červeno. Hej, otázne, čo by mi ukazovala v tej danej dobe tabulka, ďalšia vec, ale čo vám chcem povedať je to, nestrieľajte naslepo s tým indikátorom, ale uvažujte nad týmito vecami v globál. Čiže čo sa týka toho pozadia, to máme asi vysvetlené, viete čo znamená M-ko, R-ko, B-čko, môžete si to taktiež pozrieť, ja môžem zase pridať, hej, ukazovali sme si vlastne tie indikátory, môžem pridať teraz Bolling Bands, a to je strategia OK, takže to ne. Potrebujem indikátor. Ja som mal jeden taký, čo sa mi páčil. A to bol tuším tento. Hej, tuto, kde máme Bčko? Tu máme Bčko, čiže ja keď to posuniem, tak tuto v týchto hraniciach sa to vlastne dostáva pod ten daný trend. Ešte by som sa pozrel, že či... Blbé je, že ja už som si odmazal tým, že vlastne už nepotrebujem tým, že vlastne už nepotrebujem tieto indikátory, lebo mám vlastný, tak som si odmazal tie, čo som používal a teraz mi tam vzniklo proste strašný bordel na tom grafe. Hej, čiže v princípe takto. Ono, mal som Bolling Bands, ktorý sa ukazoval ako range. A ten bol dokonalý. Ale samozrejme, neuložil som si ho, zmazal som si ho, čiže vám ho neukážem. Ale preto vlastne, lebo ten range momentálne, kde mám to Bčko? Tu mám Bčko. Ten range toho pohybu, toho trendu, pre mňa fakt akože je pruser sa vyjadrovať slovenčine, lebo ja som teraz v Malajzii, predtým som tiež bol proste v Egypte a tak ďalej a ja slovenčinu fakt skoro nepoužívam mimo z mojich sociálnych sietí a pár ľudí, čiže ťažko sa mi vyjadruje. Každopádne tu máme Bčko, znamená to, že tuto mám nejaký tu môžeme vidieť nejaký trend, hej, tu vidíme trend, ktorý klesá a tu je to na spodku trendu, preto tu máme zelené Bčko, lebo pravdepodobne sa to odrazí a pôjde to hore, takisto to môže prepaliť aj ísť dole. Je to zase len to, aby ste si vedeli načítať tento daný indikátor, čo to zobrazuje. Pokiaľ si nie ste istí, nahážte si Bolling Bands indikátory a sledujte, prečo tam je to Bčko. Alebo vždy máte možnosť sa pýtať pod týmto YouTube videom. Takisto každý človek, čo má tento indikátor, má diskusnú skupinu s ľuďmi, ktorí aktívne používajú tento indikátor, aby sa vedeli o tých veciach baviť, aby si boli istí, že tomu rozumejú. Čiže to je to, čo sa týka pozadia.
Poďme sa pozrieť, čo vidíme ako tak na grafe. Toto si zase posuniem. Tuto máme Candelier Exit. Hej, to asi dopoznatný indikátor tak vie. Potom, čo tu okrem toho máme, Exponential Moving Average. Hej, to som vám už ukazoval. EMA, klasika. 21 a 55 mám, tuším, nastavenú. Za cenutku 55, hej, ako náhle vlastne EMA klasika 55 je žltá, pokiaľ EMA short, čiže tá 21, tá krátka, prekoná tú dlhú, tú 55, tak sa mi vyfarbí do zelená, pokiaľ prekoná ju smerom nadol, tak sa mi vyfarbí zase do červená, hej, asi jednoduché. Takisto tú farbu si tu môžete zmeniť, takisto si môžete zmeniť transparentnosť a údaje, z ktorých to bere, keď používate na trading niečo iné. Máte možnosť to využívať aj separátne, pokiaľ si to chcete vypnúť, tak to v podstate iba takto stiahnete nadol a nebude sa vám, vidíte, zmizla, nebude sa vám vôbec zobrazovať. Tým pádom aj tie indikátory, ktoré nechcete používať, máte možnosť si takto povypínať. Čo sa týka grafu, tak ešte tam sú Elliotky, o ktorých sme sa bavili. Hej, tie môžeme vidieť tu. Automaticky nám to ráta Elliotky, prípadne nám to prerátava ďalšie začínajúce, kde nám to snaží sa vyprojektovať aj nejaký budúci dopad skrz Fibonacci. To znamená, tu sa ukončil uptrend piatou Elliotkou. Tým pádom sa nám tu vytvoril Fibonacci retracement, do akých hraníc je pravdepodobné, že prebehne korekcia. Podľa toho si môžete nastaviť napríklad, ako náhle by som ukončil, povedzme, tu niekde by som, tu sa ukončila tá Elliotka, OK, tak chcem si dať stop loss na ňu, lebo môže pokračovať ten uptrend, a shortujem to po golden pocket, hej. Takže takto nejak by mohol vyzerať ten short na základe projekcie toho indikátora. Tuto momentálne nemáme nič také zaujímavé. Ja vám chcem ukázať to takisto aj na... Hej, tu máme proste úplne nejaké začínajúce low cap coiny, čo nie je úplne asi najlepšie. Tak toto. A tu mi padol do oka AVAX napríklad. Si môžeme pozrieť alebo štvorhodinovky. Vidoč, pane Bože. Ja akože nemôžem z niektorých tých meme coinov, ktoré existujú. Hej, tu máme napríklad momentálne Bitcoin. Tu môžeme vidieť, že napríklad aj napriek tomu, že 5. Elliotka bola ukončená niekde v týchto hraniciach, lebo sa nám tu naprojektovali dve, a tak napriek tomu, že tu bola očakávaná povedzme ABC korekcia, tak tu to prepalilo hore. Hej. Samozrejme, ako hovorím, nič nie je 100%, nejaký trader nie je 100%, nejaký indikátor nikdy v živote nebude 100%. Ale napríklad tuto v rámci tých denných grafov nám to medzi dvojkou, jak nám to vyprojektovalo dvojku, tak sme si mohli medzi dvojkou, trojkou, väčšinou to býva najväčšia stúpajúca vlna. Určite, pokiaľ neviete o Elliotkách, otvorte si Google, napíšte si vysvetlenie Elliot Wave alebo Elliot Wave Description a prejdite si informácie k tomu, čo sú Elliotky, pokiaľ ich chcete používať. Pokiaľ ich nebudete používať v rámci tohto grafu, super, tu si ich viete unchecknúť, tým pádom sa vám zobrazovať nebudú. Ja osobne ich používam, lebo mi pomáhajú uvedomiť si, kde môžem narátať ja tie Elliotky aj bez toho, že by mi to zobrazoval priamo ten daný indikátor. Čiže to je ďalšia vec, čo som vám chcel ukázať, že je na tom danom grafe.
Možná, hej, tu to vidíme úplně krásně, 1, 2, 3, 4, 5 a potom ABC korekcia úplně, že super. To znamená, že ano, tuto mám sice zelené MACD, čo je v stúpajúcom trende, ale to MACD chodí ako M-ko, dvojité V-čko, hej. To znamená, že ja viem, že v polke toho MACD trendu vždycky prichádza otočka smerom nadol. Čo znamená, že OK, tu mám MACD a tu už idem do strany a tu mám MACD a tu už idem do strany. Už nestúpam, už skôr klesám. Hej, mám tu 5-ku Elliotku, to znamená, mal by som začať klesať. Už mám MACD za sebou, RSI mi to tlačí nadol. To znamená, OK, na tejto 5-ke pravdepodobne by som išiel do shortu. Zase, možno by som nešiel, lebo tu mám zase stúpajúcu EMA. Preto, ale to som na denkách. Ja na denkách úprimne netradujem, sa sústredujem na hlavne 15 minútovky, čiže tá situácia v rámci tých 15 minútoviek by mohla byť absolútne odlišná a preto je dôležité napríklad porovnávať tie timeframey a v reálnom časom, keď tradujete, tak mať tú danú tabulku. Hej, tu vidím, že začala klesajúca vlastne Elliotka, čiže tuto mám prekonanie EMA, čiže pravdepodobne odtiaľ to by to bolo skvelé na short, lebo v podstate medzi dvojkou, trojkou, hej, a to sa bavíme absolútne o tom istom, čiže tuto mi to kroslo, uzavrelo sa. Tuto by som to shortol, povedzme, nejak sem, lebo tu by sme išli do strany a tu už by som, neviem, takto nejak by som na tým asi uvažoval s tým, že pochopiteľne stop loss by som si dal na candelier exit. Zase mám risk reward ratio 1:2, čo je super, hej. A vyčítal by som to pravdepodobne z tohto prepadu. Ťažko hovoriť to, čo v minulosti a live trading vám tu teraz robiť rozhodne nebudem, lebo toto video by som musel natáčať celý deň a tieto veci v podstate sú zase predmetom toho, čo máme v Discorde, máme v skupine. Niekto nájde nejakú príležitosť a ja napríklad spravím screenshot, okomentujem, čo tam vidím, prečo tam vidím, ako tam vidím a tam je presne vidno, ako sa ten graf používa potom v praxi. Čiže to je to, čo sa týka toho, čo vidíte na grafe, aby som to zrekapituloval, tak tabulku sme si vysvetlili. Vysvetlili sme si, čo znamenajú farby na pozadí. Vysvetlili sme si, čo znamená tento tieň, candelier exit, hej, EMA. Takisto sme si vysvetlili EMA cross 21.55, hej, to chápete, je to manažovateľné v nastaveniach. A potom tu máme pochopiteľne ešte Elliotky, ktoré sme si tiež ukazovali na rôznych časových úsekoch napríklad, hej. Toto napríklad je situácia, kedy môžeme si to povedať HCUSDT, neviem ako to dopadne absolútne. Tu máme Elliotku, ktorá končila, to znamená, keď sa na to pozriem big picture, minutovky, ale keď sa na to pozriem, čo je na denkách, pokles, 4-hodinovka, bullish, respektíve nebudíš, ale uptrend, hej, aby ma niekto zase nechytal za slovička. 15-ka, 5-minútovka, minútovka, downtrend. Keď sa pozriem na sviečky a na to, že to tu končilo, tak v podstate by som išiel asi tak nejak, tu by som si to dal, hej, tu máme nejaký knotík a tak, a tým pádom 1,7, takže by som chcel brať aspoň 3%, a tu vidím tú sviečku. Teraz keď si to nastavím, tak si to budem zverifikovať, čo ja viem, na väčšom timeframe. Hej, tu vyzerá, že to pôjdeme sideways. A prípadne pôjdeme v range smerom up, čiže čiste teoreticky by sme mohli cieliť niekde takto. S tým, že ale stop loss by bol tým pádom lepší. Tak, hej, a môžem sa zase s tým vyhrať. A toto je práve to, hej, tu mám zase 5-ku, či tu by som čakal ABC korekciu, či asi by som do toho išiel nejak takto. Risk reward ratio mám v podstate, risk reward ratio mám jednak jednej momentálne. A to nejde kresliť skrz. Hej, možno by som očakával nejaký takýto pohyb, takže by som
počkal na tých menších. Toto mi končilo taktiež, ešte ABC, OK. Hodinovka. Jednoznačne tie hodinovky sú také, čo ma zaujíma najviac. Aj tuto napríklad, hej, tu môžeme vidieť proste. Hop. Uptrend. Uptrend stača. Čiže za mňa šiel by som nejak. Do toho, povedzme. Tak to nejak. Bo zase by som bral. Hej, a presne mi to vychádza po túto druhú líniu. Takto krásne. Čiže takto nejak by som sa voči tomu správal ako k celku. Hej, chcel som vám, aby bolo z toho zrejme ukázať to, že mi tá bulka ukazuje zelenú alebo červenú, napíše mi to long alebo nie, že to nie je úplne 100%. Hej, to, že mám tam pozadie a teraz si budem tradovať a napríklad tuto si otvorím obchod na tej zelenej, hej, tu máme prvú zelenú. Tu máme prvú červenú, tak ok, zobral by som 2%, hej, ale nevždy to musí byť úplne 100% zase, keď si zoberiem, ok, tu nám začínal ten červený range niekde, teraz sme tak, 4%, ako vidíte, to potvrdenie je super, aj s ďalšími indikátormi, aj s tými liotkami, ako globálne, spoločne. Nesústredil by som sa teraz na to, že budem obchodovať iba podľa farby, iba podľa tabulky. Bral by som to fakt ako celok. Čiže to je to, čo som vám chcel povedať. No a ešte nám môže vzniknúť taká situácia na grafe. Ja sa pozriem, či to tu niekde uvidím, lebo potom tu máme tie ikonky, čo som ukazoval vlastne vo videu predtým, ale teraz momentálne ten trh mi príde, že jo, tuto mám na minutovkách, hej. To je 18.2.2030. Jo, v podstate som na minutovkách, takže to je jedno. Čiže 18.2. hej, a tuto máme práve tú situáciu, keď nám vzniknú na minutovkách, lebo tu mám short, jedna minutovka, na týchto minutovkách bolo všetko červené. To znamená, že pravdepodobne všetko bolo v downtrende. Ja si viem zapnúť notifikáciu, nám tie notifikácie chodia priamo do Discordu. V podstate momentálne tam máme cez 150 párov, ktoré sa trakujú na hociakú takúto ikonku. No a teraz, čo by sa stalo, hej, to mi pipla notifikácia, tak ok, minútu dve, kým to otvorím, vidím, že končila 5-ka Elliotka, že by sa mal stáčať tým pádom trend. Tuto vidím nejakú likviditu, tak ok, stop lossy viem dať takto, alebo čo to budem shortovať. Hej, tu vidím napríklad, tu bol veľký pohyb up, ktorý nevyzerá úplne skorektovaný. Si to dám od toho spodku, si zase natiahnem, hop, až po ten top. A teraz kam by som to mohol cca shortovať, tu si to zase priblížim. A ok, možno stop loss by som si hodil takto na to. S tým, že by som to shortoval buď po Golden Pocket, pokiaľ by som bol pri počítači, sledoval to a tak ďalej, mal možnosť sa pozerať na tú tabuľku, ako sa mení v čase, takisto to pozadie všetko. Pokiaľ by som bol taký ako zanepráznenejší, ak sa list viac menej na istotu, zobral by som risk reward ratio, povedzme 1:2 cca. Hej, tak by som to shortoval iba po túto hranicu, čo by bolo zase ani ne po tú hranicu, lebo toto by som videl ten support. Takže toto je trade, ktorý by som pravdepodobne zobral po tom danom upozornení.
A práve na tieto upozornenia sa dajú napárovať následne aj trading boti a to je vec, ktorej sa venujeme ďalej, prečo tento indikátor má oveľa väčší presah ako iba pre manuálny trading, lebo tieto veci sa dajú pochopiteľne aj ďalej automatizovať. Čiže to je taký ten základ toho, čo vidíte na grafe a teraz sa poďme pozrieť na to pozadie, to čo na grafe nevidíte. Ja si tu dám aspoň si tu hodím niečo zaujímavejšie na to pozadie, než sa dá na to pozerať, teda napríklad Bitcoin, kde sme v rámci Bitcoinu teraz, že? Ja strašne rád mám tento indikátor navykli na Bitcoine, lebo keď si pozriete, tak to úplne krásne mi pomohlo nakúpiť Bitcoin, medzi 16 a 20 tisíc som nakupoval, to mali ľudia informáciu v rámci skupiny. A na týchto hraniciach som si bral profit z Bitcoinu Ethera, čiastočne čo som mal, teraz som si bral ďalší, čiže ja som s tým v pohode, ale aby som sa vrátil späť k téme, tak to sú nastavenia. Hej, keď si kliknete tuto na nastavenia, alebo pravím na tú tabulku a settings, dostanete sa do nastavení. Prvá vec je table position. Keď to zmeníte, tak sa vám presunie tá tabulka. Ja to mám dole vpravo, je to z toho dôvodu, že v podstate, keď som na mobilnom telefóne a mám tú tabulku hore, tak mi zavádza. Potrebujem ju dole. Čiže dole vpravo, dole vľavo zase by som to nevidel pri aktuálnych datách, pri tých sviečkách, keďže vlastne sa pohybujú zľava doprava. Hej, takže z toho dôvodu to mám dole vpravo. Ďalšia vec, RSI, indikátor, ktorý zase viete si vypnúť tým, že ho stiahnete na nulu, ako tu vidíte, že mám niečo stiahnuté na nulu, alebo potom si ho môžete optimalizovať aj tie hodnoty, čiže RSI length mám 14, high mám 60,62, low mám 39,94, celé to vychádza z nejakej našej knowledge, čo máme v rámci VIP skupiny na základe toho, ako tradujeme. A viem, že niektorí ľudia používajú tieto hranice, inak je to úplne v pohode, v tom indikátore si to viete zmeniť, nie je to problém a bude to odrážať vaše tradingové stratégie na základe povedzme hodnot na indikátoroch, ktoré sledujete. RSI box long color, hej, môžem si to vlastne tuto, jak je to R-ko, napríklad teraz keď to dám na stovku, sa mi tu zobrazí takto červená, hej, môžem si to dať, čo ja viem, na 10%, môžem si na 10% nastaviť viacero tých a tým pádom budem tu mať kocku, ktorá čím bude výraznejšia, tým silnejší downtrend by tam mal nastať. Hej, čím bude menej výrazná, tým menší. Ja tie boxy úprimne nepoužívam. Toto máme zase. Hej. Bam, tu sa mi zobrazila kocka. Čiže takto sa s tým môžete pohrať. RSI background color, to je to pozadie, čo keď sa mi prekladá RSI bowling bands, MACD a proste všetko, mám to po 4%, lebo vizuálne mi to príde najlepšie, môžete si tie hodnoty zase zmeniť tak, ako vám vyhovujú, všetko je to modulovateľné, aby ste si to vedeli prispôsobiť tak, ako vám to vyhovuje pre najlepšie výsledky, ako viete dosahovať, ja používam 4% pri RSI. MACD zase, máme tu nastavenia toho indikátora, nejaké číselné hodnoty, zase tu máme možnosť si nastaviť pri tom MACD daný box, aby sa nám zobrazoval, alebo aby nie, potom tu máme zase pozadie pri MACD. MACD berem troška vážnejšie ako RSI, preto mám na 12% a nie na 4%. Zase, je to nejaká knowledge behind, teda nejaké životné skúsenosti, nejaké skúsenosti v rámci tradingu, vzdelávania sa v tejto oblasti a mojich výsledkov, čo mi najviac sedí, tak aby tá farba bola vizuálne senzitívna pre mňa, preto aby som sa vedel na základe tej farby rozhodovať, preto zohľadňujem aj napríklad váhu voči jednotlivým indikátorom v rámci tej danej farbnosti. Čo tu máme ďalej? EMA 21.55, hej, 21 mení farbu, lebo je to tá short, tá krátka, čo používam, čiže tá kratšia, alebo 21 je menej ako 55, čiže je to kratšie, hej, chápeme sa. A z toho dôvodu vlastne tá mení farbu, či je pod tou dlhou, tou 55, čo nám zobrazuje vlastne 55 posledných sviečok.
hej, alebo 21, záleží, ktorú myslíme. A teraz, hej, toto mám napríklad zelenú, 60% mám, keď si ju dám doplnať, toto sa mi zvýrazní viac. Zase je to modulovateľné. Nechcem si tu preklikávať inú farbu, lebo túto farbu by som asi nedostal naspäť, tá je nastavená priamo v kóde toho indikátoru. Ale pochopiteľne, keď kliknete na niečo, tak to môžete si zmeniť testo aj pri tejto, hej. Môžeme pozrieť. Hej, máme ju teraz oveľa výraznejšiu. Bowling bands, zase nastavenia, boxy, ako som hovoril, krabičky na pozadí, dajú sa tam nastaviť, zapnúť, vypnúť, takisto intenzita pozadia, tiež to mám 12%, nemám to 4% ako RSI, lebo si myslím, že je to pre mňa oveľa výraznejšie ako to ostatné. Candelier exit, toto vám chcem ukázať, lebo ten candelier exit, vlastne táto linia, čo je tu, tak je veľmi okresaná odo mňa a nepoužívam všetko to, čo ponúka, a veľa ľudí to používa práve inak, takže napríklad toto mám 0, hej, a teraz keď to dám na 100%, tak sa mi zobrazí táto spodná linia oveľa, oveľa výraznejšia, aj ten začiatok. Ja to nemám rád, mňa to ruší vizuálne, takže to mám takto na 0. Opäť tuto máme vlastne tú shortovaciu líniu, čiže vlastne tuto, keď to vyturbím na 100%, tak zase tu vidíte tú červenú líniu, hej, čiže tú líniu si tam môžete pridať, ten zvýraznený začiatok si tam môžete pridať, ja to nemám rád. Na 12% mám nastavený zase tento tieň toho range'u, s tým, že vlastne keď ho na 100%, tak je takýto, hej, 12%. Ja osobne to mám rád, na niektorých monitoroch to môžete vidieť inak, preto je lepšie si to zvýrazniť, ubrať. Keď tak si vypíšte tie hodnoty bokom na papier, aby ste vedeli, aký je tam rozdiel, napríklad keď zvýšite, čo ja viem, 12 na 24%, aby ste 6 zvýšili na 12, hej, aby ste tam mali ten rozostup medzi tým rovnaký, aby ste to zvýšili, čo ja viem, dvojnásobne alebo o nejakú hodnotu konzistentne, alebo keď to budete zvyšovať jak tak medzi vami, tak si môžete rozbiť kompletne to nastavenie a potom vám pomôže už iba vymazať ten indikátor a znova si ho pridať naspäť. Tu sú Elliotky, nastavenia, odkiaľ to bere vlastne data. Pri tých Elliotkách môžete si zobraziť ešte aj zigzagy, ja osobne ich nepoužívam. A potom tie Fibonacci retracement, ktoré som vám ukazoval predtým, čo sa tam vytvorí, tak tu sú tie jednotlivé levely, ktoré ja osobne používam. Tie levely si môžete zmeniť, sú tu 4 levely, ktoré sa tam dajú zadať. Ako som vravel, je to proste vec, ktorá je limitovaná TradingView, aby sa nevytvárali takéto indikátory, ktoré obsahujú absolútne všetko, lebo oni majú limit na počet indikátorov, čiže oni sa snažia zamedziť, aby tie indikátory boli čo najjednoduchšie. S tým, že keď ideme potom do tých štýlov, tak toto máme vlastne tie šípočky, ktoré som vám ukazoval predtým na grafe. Tuším, to bolo na tom blúre, mám pocit. Jo, táto šípočka, hej, tu je na... Tu máme napísané, že short a short 1 minúta. Hej, z toho dôvodu, že short je na mojom momentálnom timeframe, ktorý je minutovka, mám to na minutovka. Kebyže to prepnem na 5 minutovky, tak by mi malo zobrazovať iba, čo ja viem, short na minutovke. Ale občas to trvá, kým to načíta, a je možné, že som to stratil niekde. Jo. Takže tuto opäť, hej, keď pôjdem sem do tých štýloch, keď si dám preč, jo, to je long, tak nič, ok. Keď si dám preč tie moje momentálne timeframey, tak mi to bude zaobrazovať iba vlastne na ktorom timeframe. Hej, tu vidím, že short, 1 minúta. Keď si tam zapnem aj toto, tak to vidím aj na 5 minútovkách, 10 minútovkách, 5 minútovkách, aspoň mal by som, hej. Pochopiteľne občas tým, že ten prepočet na pozadí tej funkcie je veľmi zložitý, tak to môže byť oveľa, oveľa zložitejšie na prepočet a nemusí to zobraziť hneď, môže to trvať pár minút alebo sekúnd. Tu si môžem zmeniť, čo chcem, hej, ja mám triangle down, môžem si sem dať vlaječku, môžem si sem dať takto label, hej, je to absolútne jedno, môžem si to dať dole pod bar,
hore pod bar. Môžete sa s tým vyhrať ako chcete, ja to mám takto nastavené. A tuto máte vlastne long na momentálnom časovom úseku, na momentálnom timeframe, alebo short na momentálnom časovom úseku, na momentálnom timeframe, alebo potom na minutovkách, 5 minutovkách, 15 minutovkách, hodinovkách, 4 hodinovkách, denkách. S tým, že pokiaľ nechcete mať takéto duálne zobrazenie, keď ste na tom časovom úseku, tak si proste odškrtnete ten váš konkrétny časový úsek. Hej? Alebo môžete odškrtnúť všetky ostatné a nechať si iba ten úsek, na ktorom tradujete. Ja si myslím, že takto je to ideálne, lebo občas sa stane, že napríklad tuto nemám, čo ja viem, 10 minútovky, hej, a kebyže idem teraz na 10 minútovky a tu vznikne tá situácia, tak mi to vypíše na tom grafe, lebo mám zaškrtnutú tú možnosť aj na momentálnom časovom úseku. Každopádne tieto situácie nie sú bežné, sú ojedinelé, ako som povedal, my v Discorde monitorujeme momentálne viac ako 150 párov na long, viac ako 150 párov na short, aby keď manuálne tradujeme, aby sme vedeli si iba otvoriť Discord, pipne notifikácia, otvoríme ten daný coin, na ktorom tá situácia vznikla a vieme si pozrieť, či ideme do toho obchodu alebo nie, lebo zase ten signál nie je 100% a pokiaľ človek obchoduje manuálne, je dobré si otvoriť ten daný graf a pozrieť si to. Hej. Ja som vám ukazoval už posledne vlastne, ako vyzerajú tie signály, tým, že momentálne tu nemám namapovaný Discord. Tak spravím z neho screenshot a ukážem vám to tuto na grafe. Hej. Tak to vyzerajú potom tie naše notifikácie v tom danom Discorde. Tu si preklikneme, otvorí nám to ten daný pár na burze, alebo klikneme na chart a otvorí sa nám takto trading view priamo. Čiže je to strašne rýchle. Dojde notifikácia napríklad na mobile, na počítači, kliknem na chart, otvorí sa mi trading view, kde mám priamo otvorený už ten daný pár, pozriem sa, idem do obchodu, nejdem, otvorím si naspäť Discord, kliknem, čo ja viem, Bybit, otvorí sa mi priamo ten pár na tej danej burze, zadám tam obchod a idem. Je to fakt akože rýchle. Treba pracovať rýchlo a efektívne, hlavne pri menších časových úsekov, čiže za mňa je to takto super. Čiže to je to, čo sa týka týchto long short signálov a nastavení. Takisto tu máme potom pozadia, ktoré môžete, ako som ukazoval, buď to stiahnete na nulu, alebo si to proste takto odškrtnete. Hej, tu sú jednotlivé indikátory, tabulku môžete vypnúť taktiež. Hej, línie, labele, hej, proste všetky tieto veci môžete takto povypínať. Ja sa pozriem, že som si to nepovypínal, OK. Čiže to je to, čo sa týka takto tých daných štýlov nastavení. Farby, potom ako som spomenul, už sa nastavujú tuto v tých inputov a tie technické veci, tuto sa nastavujú iba tie ikonky a kde sú zobrazené. A potom viditeľnosť. Pokiaľ to nechcete zobrazovať na minutovkách, ale iba na sekundovkách a hodinovkách, tak si to vypnete a na tom časovom úseku vám to zobrazovať ten indikátor vôbec nebude. Hej, čiže napríklad ja keď som povedal, že na menších časových úsekov ten indikátor nemusí byť OK, tak si to nechám iba na hodinovky, denky a tým pádom ako náhle tuto prekliknem na hodinovky, denky a tak ďalej, tak sa mi zobrazí. Si to nechám pozepínané na všetko. Dobre, čiže to, čo sa týka nastavení, teraz posledná vec, tuto máme, kliknete pravým, pridať alerty. Máme tu novú funkciu, Any Alert Function Alert. Prosím vás, tento alert, a ako vidíte, nie je možné optimalizovať, kam sa posiela, ako sa posiela, respektíve, aká message sa posiela, aká správa. Tieto alerty sú iba na Elliotky. To znamená, pokiaľ manuálne tradujete za kompom, neriešite botov, môžete si nastaviť tieto upozornenia, nech vám chodia hocikam, nech vám chodia hocikam do notifikácií a tak ďalej. Hej. Čiže myslím si, že to nie je problém. Ja som sa teraz tak pozastavil, lebo tam bol Discord. Každopádne, môžete si nastaviť upozornenie napríklad do push notifikácií, zobrazenie na grafe a tak ďalej. Tie notifikácie nebudem otvárať, lebo je tam presne ten kód do Discordu a všetko. Čiže tak, každopádne to Any Alert Function Call je na Elliotove vlny. Potom tu máme
FJU, long entry on my current time frame. Hej, čo znamená? Náš indikátor, tá šipočka, čo ste videli, ten súlad vlastne EMA, MACD, RSI na tomto časovom úseku, 10 minútovkách, kde som momentálne. Vtedy sa mi spustí, keď na 10 minútovkách bude EMA, MACD a RSI v zelenej zóne, v bullish zóne. Hej? Vtedy sa mi spustí ten daný alert. Tuto už máte prenastavený pár, za akú cenu to vlastne sa uzavrelo a tak ďalej. Máte tu prenastavenú správu, ktorú môžete pochopiteľne zmeniť, avšak mne sa to nechcelo po každé meniť, tak som tu predefinoval takúto. Čo vám odporúčam je vždycky nastaviť si iba raz, keď sa zatvorí sviečka, hej, aby keď je zatvorená sviečka, máte prehodnotené všetky tie dáta, lebo tie dáta sa môžu meniť počas otvorenia sviečky, to znamená, že pokiaľ budete mať tieto tri, tieto dva, si myslím, tak vám to môže aj počas toho, že tá situácia vznikne na sekundu, ale v podstate po ukončení tej sviečky nie je validná. Čiže za mňa je najlepšie používať iba raz po zatvorení sviečky. To isté máte tu v podstate short entry on any time frame. Hej, to isté je pre ten short TV signál. Potom tu máme tuto je short entry on my current time frame. Tak. Potom tu máme long entry on any time frame. To je alert alebo upozornenie, ktoré vás bude asi zaujímať. Najviac toto monitoruje vlastne tú situáciu EMA, MACD, RSI na minutovkách, 5 minutovkách, 15 minutovkách, hodinovkách, 4 hodinovkách a denkách. Pokiaľ niekde tá situácia vznikne, tak vtedy vám odošle upozornenie. Zase, keď si nastavujete toto upozornenie, toto si ho nastavujete na 10 minutovkách. To znamená, že pokiaľ pri tých väčších časových úsekoch vám nemusí zobrazovať tie upozornenia na minutovkách, napríklad na denkách, hej, lebo tam proste tých dát je veľa. Ja používam to, že sa prekliknem vždycky, keď si nastavujem upozornenie, tak sa prekliknem takéto, ktoré je globálne, na minutovky. Nastavím tu upozornenie. Teraz chcem, aby ma to upozorňovalo hocikedy, keď na Blur USDT na Bybite, keď vznikne situácia na potenciálny long. Opäť pripomeniem, nie je to 100%, ale mňa to má upozorniť. Dojsť mi notifikácia, je tam super situácia na to buď pokračovať v uptrende a zobrať longový obchod, alebo sa tam začne čoskoro stáčať ten uptrend a príde tam silná korekcia a príde downtrend. Tým pádom mám otvoriť shortový obchod. To je zase na mojom subjektívnom posúdení. Tento indikátor mi len vždycky dobre načasuje tú situáciu, kedy má dojsť k väčšiemu pohybu a kedy ten pár je vhodný na tradovanie. Lebo pokiaľ tie pohyby sú malé, tak ten pár väčšinou nebýva vhodný moc na otváranie obchodov. Čiže z toho dôvodu si tu nám raz, keď sa zatvorí sviečka, once per bar close, napíšem si tu nejaké meno, napíšem si tu nejaký popis, zapnem si túto v notifikáciách, kam všade chcem posnúť tú notifikáciu, kam všade ju chcem poslať a vtedy mi dojde na Blur USDT správa v tej situácii, keď tam bude zobrazená tá situácia na ten daný long, ten trojuholníček s tým long v rámci toho páru, či už na minutovkách, 5 minutovkách, 15 minutovkách, hodinovkách, 4 hodinovkách alebo denkách. To isté aj na shorte, hej, on any time frame, na ktoromkoľvek časovom úseku z tých, ktoré sú tu namapované. A potom tu máme super signál, to nazývam, a je to long entry alebo short entry na všetkých časových úsekov v rovnakom čase. Ja osobne to tu mám namapované ako alert, ale nepoužívam to. Vízia bola taká, že dal by sa to použiť na všetky novo listované páry, aby sme vznikli kedy po tom najväčšom hype, kedy po tom najväčšom proste vypumpovaní toho coinu prichádza korekcia a kedy všetky časové úseky sú napríklad v tom short entry on all time frames in the same time. Kedy vlastne všetky časové úseky išli do brutálnej korekcie a ten coin by sa dal prešortovať v nule napríklad, alebo niečo také.
Hej, čiže je to zase na špekuláciu, je to možnosť, ktorá bola ľahká pridať, je to niečo, s čím sa môžete hrať, môžete mi napísať do komentáru, čo ste na tom vymysleli, úplne rád sa nechám inšpirovať, alebo aké ďalšie signály by vás zaujímali, alebo čo by ste privítali v rámci toho indikátora. Všetko sypte do tých komentárov, nech to mám na jednom mieste pod týmto videom a nech teda viem, že čo vás zaujíma a čo by sa tam dalo zlepšiť, pokiaľ ja sa na to pozriem a poviem, wow, to je super nápad, to mi dokáže pomôcť ešte viac v mojich výsledkoch, tak to tam začlením, pokiaľ to bude niečo, s čím nebudem úplne súčasný, tak pochopiteľne nie. No a teraz posledná vec, candlestick exit, close short position on current time frame, to znamená, že alebo close long position on current time frame. Teraz tuto vidíte, že v rámci toho blúru máme ten candlestick exit bullish, čiže zelený, čiže v upper trende. To znamená, že keď ja budem tuto mať otvorený long a tuto budem chcieť mať stop loss, kde sa mi hýbe tá línia, tak tu si dám ten alert, alebo tu si ten alert pošlem do mojho trading bota, aby mi zatvoril tú pozíciu, keď to prepálí tá sviečka, ten candlestick exit. Hej? Čiže ja dokážem toto spraviť či už pri manuál tréningu alebo trading botoch, ja si dokážem nastaviť, aby mi otvorilo obchod, ale ja si dokážem takisto nastaviť aj to, aby mi ten daný obchod zatvorilo, pokiaľ to prepálí ten candlestick exit. Ostatné indikátory na close som sem nezadával, lebo candlestick exit mi príde ako nejaký trailing take profit alebo trailing stop loss, veľmi skvelý na notifikáciu. Čiže, to je čo sa týka tohto indikátora asi naozaj všetko. Myslím si, že toto video bude strašne dlhé a myslím si, že toto video bude zaujímavé pre viacerých ľudí. Ešte sa môžeme pozrieť, ako na tom indikátore momentálne vyzerá Bitcoin, hej, na weekly. To znamená, že tu vidíte, hej, Elliotka 5, ideme do korekcie, mám tuto niekde, máme Fibonacci retracement, tu niekde presne okolo 20 000 som začínal, tu som začínal vlastne pri tej ďalšej zóne pod Golden Pocket nakupovať 20 až 16 000 som akumuloval coiny a vlastne teraz keď si to tak zoberieme, pochopiteľne ťažko povedať čo bude ďalej, toto vám asi nikto na 100% úplne nepovie, ale na určitých líniách som bral profit presne z tohto dôvodu. Tí, čo vedia, tí vedia. Každopádne, OK, pokiaľ sa vám tento indikátor páči, pokiaľ vidíte zmysel v tých jednotlivých funkciách, pokiaľ vidíte zmysel v tom, že môžete separátne používať aj jednotlivé indikátory na povedzme bezplatnom training view, ako som hovoril v minulom videu, lebo v podstate tu máte viac ako 5 indikátorov v jednom, čo si myslím, že akože dosť masaker. Takže rozhodne si myslím, že sa môžeme spojiť, prípadne si môžete dopozerať tieto videá, alebo ako som hovoril na tomto linku, pre tých, ktorí chcú iba ten náš indikátor, tak tu v extra si ho môžu zakúpiť momentálne za $791, alebo prípadne, že ho chcú vyskúšať, chcú sa s tým nejako vyhrať, tak rozhodne stačí si zaplatiť tento $50 tier Discord Tools. Máme to iba pre 20 ľudí. Ako náhle sa týchto 20 ľudí vypredá, tak pochopiteľne jediná možnosť, čo bude si zakúpiť tento indikátor za plnú cenu. Do tej doby sa to dá zobrať aj takto v rámci tohto daného membershipu. S tým, že asi som vám povedal všetko, čo som chcel, budem rád, pokiaľ mi napíšete pod to dané video, čo si o tomto indikátore myslíte. Budem rád, keď mi napíšete, čo si myslíte, že je super, čo si myslíte, že nie je super. Som rád za konštruktívnu spätnú väzbu. Keď mi napíše niekto, že proste je to o ničom, že je to proste takto, tak z toho si ja ako človek nemôžem zobrať absolútne nič. Keď mi niekto napíše toto, konkrétne sa mi páči, toto, sa mi nepáči, alebo by som zlepšil, prípadne chýba mi tam toto, je to téma na diskusiu, je to konštruktívna spätná väzba, s ktorou dokážem ja a ľudia u mňa v skupine pracovať.
čo si pochopiteľne cením, lebo pri čítaní týchto spätných väzieb takisto mne môže napadnúť nejaká skvelá myšlienka, ktorá dokáže posunúť naše nástroje kompletne niekam ďalej, čo je absolútne super. Čiže a pokiaľ sa vám toto video páčilo, hoďte tam ten palec hore, lebo viete, ako YouTube funguje. Takisto mi napíšte do komentára, čo si o tom myslíte. Prípadne môžete niekomu prezdieľať toto video, kto používa Eliotky, Fibonacciho, retracement, prípadne by sa mu mohol tento indikátor páčiť. No a na záver, tak ako to funguje a fungovalo pri predošlých videách, pokiaľ mi napíšete do komentára váš username na TradingView, vaše užívateľské meno, tak vám dám pár dní trial, nech si môžete tento indikátor vyskúšať, nech sa ho môžete ošáhať, nech si môžete zistiť, že či by vám tento indikátor priniesol niečo nové a niečo dobré do života, alebo ja chcem, aby tento indikátor používali naozaj iba ľudia, alebo zakúpili si ho naozaj iba ľudia, ktorým pomôže, ktorí sa dokážu nacítiť do toho, ako je spracovaný, dokážu si pozrieť toto video, čo je 5, 10, 20 krát na to, aby to pochopili, lebo pokiaľ pochopíte tento Trading View indikátor, pokiaľ pochopíte tieto stratégie v rámci Elliottových vln a čo ja viem, Fibonacciho retracement spoločne aj s ďalšími indikátormi ako je EMA, Bollinger Bands, MACD, RSI a tak ďalej, tak videli ste, ako to Samuel zhodnotil v Egypte. Proste tento indikátor vám dokáže kompletne otočiť váš pohľad na trh, kompletne vám dokáže Tento indikátor vám kompletne dokáže otvoriť absolútne iné možnosti v rámci tradingu a všetkého, čo v rámci krypta robíte. Čiže dúfam, že sa vám video páčilo a ďalšie videá už nebudú také moc technické. Ja som momentálne v Malajzii, či budeme viac cestovať. Každopádne ešte raz podotknem, pokiaľ nesledujete tento kanál, viete, ako funguje subscribe, budete mať oveľa viac videí takýchto podobných aj z cestovania z rôznych miest. A samozrejme, ja chcem tam vidieť tie palce hore a tie komentáre. Majte sa krásne.